Dnes vás vítam u nového videa, ako som sľúbil, tak dnes natočím aj druhé video, čož už natáčam. Mám po nových teda nastaveniach akože extrémne malý ping, mám ping že 20 max, no teraz mám 23, nie fair. A som tu teda s Peter. Čo vlastne? No proste s týmto stromčekom. Však. Kamal, môžeš niečo hovoriť, akože? Hej, ako budete ho zle počuť trošku, ale ako jasne volám na akoby normálny hovor, lebo veď on nemá mic a jemu to trošku nefunguje, lebo ja neviem prečo. Takže preto. Možno nás budete horšie počuť, možno aj mňa budete horšie počuť, ale ježierka. Čo robíš? Poď sem. Kamo, podľa mňa budete počuť asi viacej klávesnicu a nie, že to nie je. Počkaj, ja som na to zabudol, akože. Ty jeden, ty. Toto nechcem. Mi taký, toto nechcem. Veď kto by to chcel? No. Ja mám 2. Tak daj si jeden ešte. A vidím capkou. 74 klek. 74. Po to dáš. Pekne. Ďalší. 120. Počúvaj ma! Mám pocit, že si mi trošku vyže. Moje. Poď sa mám fís. Óóóó. Kde si? Počkaj, čakaj, mám pre teba fís. Chcem. Neutekaj mi. Ja som zabudol, že ja nemám. Ja potrebujem jetpack. Sa to papalo. Ja stále zabudol, že nemám jetpack, lebo to na chrbte vyzerá, ako keby som mal jetpack. 5 euro. Dobre, čakám ťa. Čakám ťa... Tuto. Na modrom ťa čakám. Nie, raz si srandu tuto. Nie, počkaj, tam hore. Tam ťa rád počakám. Kamo, ty by si... Kamo, ale ináč... Ja proste neviem prečo, ale stále rozmýšľam, že ako sa to mohlo trafiť, ako lebo veď natáčal som na video a vidiem. Veď to budete aj vy potom vidieť a proste tam som dal takú uspokojivú head s tou pištolkou. Kamo. Počkaj. Ja keď šoferujem sa to nedá. Presadne si, prosím ťa. Kam by sme išli rád? Ja by som išiel rád na modru.
Kamal, máme tu zrejme bod lobička. Tu ešte ani jedna z 3 medailí není vyfajtená. Takže buď sú to bod lobička, alebo tí dobrí hráči nešli akoby na medailu. Kamo, môj mezerník. Jo, ale videl som tu sa mi zdá, že kroky, nie som si istý. Aha, to si ty. Aha, tak díky, oni tu nechali už vyfajtenú. Takže ja mám mytiku zdarma, tak díky akože. Ale len... Čo? Ja mám tú mytiku. Jo, toto medailon, ak chceš. Ten označuje sa mi zdá. Ja vytrám jetpack, to nie je fér. Ja sa vôbec neviem hýbať. Viem, že tam bola zipline, všimol som si ju neskoro. Ja niekde hore. Jo, žeraj, tam sa niekedy bugneš, mi kamož hovoril. What? Dobre, tak toto už je zobraté. A potrebujem druhý jetpack. Škoda, že ten medailon neoznačuje aj čestky. To by bolo dobré. Zase tureta! Z toho jediné môže spadnúť buď tureta, alebo hento. Čo mi spadne? To, čo už mám. A nepotrebujem. Ja tu budem blúdiť, dokým nenájdem turetu. Tak ja neviem, či ako sa s bossom zabili naraz, alebo boti ich zabili. Že zabili bossa, zabili aké? Ne. Hej, ale nepočítam mi, že Burza SMG vyradili z hry. Ideme na trezor. Jo, už sa otvára, počujem. Čo? Jo, nikto tu není. Ak tuto to nepadne. Ne. Matky. Matky nemám. Ja mám tiež 6. Jo, ako u mňa je jedno.
ale neviem nikoho nájsť, ani... Ty už máš rocket. Ja to na jetpack, aby som mohol pušovať. Ja to nehrám. Kámo, 3 čestky, či 4 čestky, z ktorých to môže padnúť. No stále mi padá to, čo nechcem. Typci. Ďakujem za výsledky, to nevadí. Ale veď hovorím, že to nevadí. Mne sa nechce veriť, že ja toto ja... No, kľudne. Kľudne. Ja. Počkaj, túto čestku nakrmím. Ty vole, ja... Nič, už mi je krásna čestka. Kamo, medzerník. Ja potrebujem niečo na movement, takže na pohybovanie trošku. Dúfam, že tam niekto bude. Dúfam, že tam niekto bude ešte. Čo si označil? My sme mali kroky. Teda ak máš tie efekty. Niekto... vidím. Odtiaľ to je strelal. Ale musíme ísť dva, alebo... Nie. Ty kokos! Zostal 25. A je to tryhard. 37. Dostal. Pekne. Počkaj, nemám turret. Nie, on mi dal snipe. Ja neviem, nejaký typek a preto mám iba shieldy. Ja som zabudol, lebo... ja nemám metky. Nemám. Lebo ako ono to vyzerá, že ty kokos, že mám akože... No ja som s radosťou skočil, ale zobral som ten metky nazad. Drž mi ešte. Kámo, ja som taký... Tu si daj biga. Tak si jeden daj. Jeden si môžeš dať. Ty kokos zedí, ja. Omylom. Ja idem niekde hore. Ja potrebujem nejakú... Prečo stále si myslím, že mám jetpack a nemám? Počkaj, my ideme do zóny. Tak tu musíme ísť.
sa vykúpeme. Ako ja nemám skoro vôbec drevo, to je pravda. Ako mám, ja mám 150. Jo, sú tu. Je 4 crack. No. Kámo, oni si ani neprdli. A máš tu medkit. Počkaj, ja potrebujem drevo ich. Ja potrebujem drevo. Dobre, ja mám drevo. Ja tiež. Ja mám všetko bez. A ja? OK. Tuto dole. Nádherne. Nádherne. Pozor, ďalší. Tam je. Pozri si jedna. Pekne, zober korunku. Ja mám turecku. Chceš medailony? Ja mám ten neviditeľný. Si mi zdalo, že ten... Počkaj, nechám mi ťa mytičku. Aké vlastne v trezore sú ešte nejaké. Tu sú nejaké menička. Tam je... 6. Ja mám konečne toto. Konečne si to. Ty fakt nechceš mytickú pumpu? Nie, je to legendary. Toto, či to je mytická? Veď jasne. Nemáš zač. Tak bež. Jo, vidím. Snižujem. Snižujem crack. Nok, jeden nok. A vidie druhá. 132. Posledný hráči proti nami, že by sme mali korunku vybiť. No, hej. Čakaj, len ja sa potrebujem nahelovať. Kde sú? To sa spleše. Kde sú? Jo, 5 euro. 5 euro mi daj! 5 euro! 24? Áno! Samo! Daj, populárvaj. Máš populár, alebo daj ten boogie down. Počkaj, ja dám boogie down. Nice. Dal som ešte boogie down na poslednú chvíľu. Kámo, ďalší korunkový bin. Je to tam. Oj. Môžeme ísť do lobby. Nice, ja už mám 6. Nice. My sme to dali. Počkaj, čo? Ja mám 59 level? A ja že mám nejakých 40. Takto sa blížim ku Black Pantherovi. Či ku Black Pantherke, či jak ju mám povedať. Počkaj, či tu nemáme tie V-Bucksy. Kámo, mne chýba 3 levely ku ďalším V-Bucksom. Budem money.
Kámo, my sme to dali, kámo, prvá hra, prvá výhra. Či? Bola to prvá hra? Asi hej. Kámo, je to tam, dali sme to, no. Ako chcem dať ešte aj solo, lebo ako môžete vidieť, môj ping už je menší. Vďaka nejakým nastaveniam. Ak ich chcete, tak proste choďte do nastavení. Teraz neviem, nie. Jo, choďte do tohto, Game UI. Ja to mám na 80, to je na vás. Toto dajte všetko on, okrem latency debug stats a tohto. A potom sa mi zdá ešte jedno. Teraz som si neistý čo. A vidím veľký špatný, pretože neviem. Neviem, kde sa to nastavilo, no. Počkaj. Back, don't save. Neviem, kde sa to nastavilo. Prečo to mám low? Ja chcem epic. Daj mi tam epic, prosím ťa. Ukáž. OK. Dobrá. Jo, už je tu, no. Tak dáme ešte jednu hru, aby sme už iba stratili korunku. Takže tak, no. Že dáme už iba jednu hru, aby sme stratili korunku. Neviem, či ho počujete, alebo ako je slabšie počuť trošku, ale... No čo, no. No tak GG, práve idem do shopu sa pozrieť, čo tam je. Ono ma to niekde odhodí. Hej, ale dúfam, že už príde nejaký dobrý, ako keby pickaxe za 800, lebo ak príde, tak ja mám 700 V-bucksov a ešte dám 3 levely. A ako keby... Ježiško, usličky. Ja mám ping o 100! Tak dajte si to low okamžite, ak ste si to na mňa nastavili. Ja to okamžite dávam na low. Kamo, hneď mám ping 20. To čo je? Ja neviem, do nejakého náhodného miesta vidím prvé NPCčko, ktoré má pištolku. Ja neviem. Asi pôjdeme sem. A potom pôjdeme ako keby sem. Neskôr sem. Potom sem. Tak najskôr na červené a potom na modré. A potom, kto by nevedel, ako sa ďakuje autobusu, neviem, či som to už niekedy hovoril, a je to, ako tancujete. Ako robíte emoty. Tak to, keď stlačíte, tak poďakujete autobusovi. Autobusovi. Tú školu nepotrebujem, ale... Mám trošku. Samo? Ako to ty vidíš? Chce sa ti ísť do školy? No. Vidíte? Múdry človek. Ten je múdry človek bez školy. Ak dostane folda. Can I? Dám ti za to mytiku. Jo. Ok, ja to tak. Dobre, no. Ale je tu typ, čo akože trošku. Poď sem, kde si? Dankeschön. Jeden typ, čo dostal crack, sa mi zdá. Alebo je low, tak.
si na neho zliednem. Čo to tu je? Mám trošku. U teba? Jo, vidím. Ty koko! Tak ten je OP. Ten je OP jak svinia. To nejdáš. Musíme ísť dvaja. Mám ti držať palce, držím ti. U mňa jeden. On si ma nevšimol. Ja sa jdem na to, ja zdrhám. On už po mne strieľa, odpútal som pozornosť. A tu týpci, tak som dead. Hej, super. Ja ti tam idem pomôcť, ale ja sa trošku dohodám. Poďme push. On ho bude resovať, typujem. Je u mňa? Ja neviem. Videl som kroky. Ja tu zakempím. Jo, tam sú, vidím ich. 62? O 76? Ej, rozdiel sa s niečím. Aspoň tú epickú. Ďakujem. Daj! Ďakujem. Mi dal bubulky. U mňa typ čo? Kvek. Daj splash. Ďalší. Máme veci. A počkaj. Vidím fighty. Pri Kauflande. Jo. No čo, to je Kaufland. Minule sme s kamošom rozbombardovali Kaufland, lebo som tam našiel rohlík, ktorý držali 50. Ten klek. To je Jo, to je bot. Ja som išiel. Kamo, prečo som... Ale...
Ale ja myslím to NPCčko, ktoré tam přiznáva. Oj. Predává tu kapitán Amerikan štít za 300. A potom nejakú Monarch pištolku. Kámo, jeden trak. To býva iba v bunkru. Vidím pravdu. Jak tam? Urobil som si včera čerstvo vodiča, prepáčte. Prepáčte, ak vám to vadí, že je veľmi dobre šoferujem, tak si trošku poučím. Ja neviem, či to sa bude otvárať. Jo, bude sa otvárať. Vidíš, ako to je? Right foot creep. Áno. Ja teraz Ty máš korunku? Odkiaľ? Aj, počkaj, ja mám. Jaj! Sme dali vtedy výskutku. Jo, toto bude možno trošku dlhšie video, ale... Hej, no, jasné. Kam, hej, toto bude dlhšie video, lebo... Akože... Trošku na to dlho trvá. Čo je to? Nemohlo žiť. Jo, aha, najlepšia zbra na svete. Oj, legendary. Nie. To je jetpack, ak chceš. Jo, pardon. Tak GG. Ako toto sa dá niekedy použiť. Ako automatická brokovnica. Cez celú obrazovku mi tu nejaká papka, ktorá fajčí. Trošku sa mi to buglo. Sa nás nedivujte. Jo, tak. Azijská dierka. Vidíš? Aký som dobrý. Počkaj, tu niekto rebootoval. Tam niekto strieľal. Veď čo, ty si až taký ťažký, že sa prevraciame. Čo robíš? Že si taký ťažký, že sa prevraciame. Maťka. No. Ďalší. 26. 70. 10. Turecka.
Kamo, ďalší. Pozor, ďalší. No, odtiaľ. Nie, 35. Dostal extrémne. Ja neviem. Kamo, ako som... O, zameral na turecku. Jaj, tu je. Tu je. Jeden dostal. Jeden dostal tiež. A ja som dostal. Máš medkit alebo biga? Máš medkit alebo biga? Samo. Máš medkit alebo biga, prosím. Aha, to máme rovnako. Aj mňa. Mňa už... Jak proste zahodíte zbrane, keď prebieha? Ja to nakladám. Ja som anielik, ja idem do neba. Došiel mi jetpack. Dobre, pôjdem, len si to natočím. To je výborné. Takže nemôžu byť ďaleko. A mám pocit, že som niekoho našiel. Jo, tam sú. A pozor, majú tú pištolku. Ako keby. Čo som ti hovoril, že si môžeš kúpiť. Do frasa. Stále ide ku mne. Jo, tam je. Mal si pravdu, je tam. 21 crack. 21. Ja viem, ale ja idem aj planty. Jedu. Máš minička. Daj si. Ja mám. Ja mám 5. Jeden buildí, jeden je profit builder. Veď hovorím, že pošlím tam rakety. Kamo, ako tí hráči vedia tak rýchlo zdrhať? To aj mňa musia naučiť. Idem ku koinke však. Oj! Ďalší. Teammate. Dostal 23. Ďalší zada. Dead. Mal tu mytické rukavice. A mytickú pumpu. Ale kašlem na ňu.
idú medailoniaci. Kam, ale nechápem prečo, ako keby tie videá, kde nikto nič nerozpráva, majú taký úspech. Ale tie sú o ničom. Akože mne sa vôbec nepáčia. Ja neviem, za nami niekde. Či kde sú? Ja ich nevidím. Na modrom je. Tuto sú. Dva crack. Máš miničko ešte? Mám jedno. Máš jedno ešte miničko? Ok, potom ti ja dám. Čo sa rift? Medkit nemám. Počkaj, tuto je medkit. Aj splashe. Jeden medkit, dve splashe. Daj si medkit, ja ti dám potom splashe. Dávaj, rýchlo. Vidím. Jo, tu je typ, čo? Pod nami je. Tuto. A vidíš, tuto kempí dole. Počkaj, ja poznám takú taktiku, on keď pôjde hore, on sa bugne o to a on spadne na full damage. Sa mi zdá. Poď rýchlo. Medailoniaci. Výborne. Netuším ja. Človeče. Povedz mi prečo? Čo som alergický na Fortnite? Tam. V aute. Ja tam nejdem. Ja si tam doletím. No tak konečne doletím k tebe, mne dojde, že tak ty ideš tam. Teraz by si nejaké splash alebo čo by to bolo. Poďme do zóny. Tuto poďme. Na modré. A čak ti poviem, že mne to nestúpa. Okay. Jo, fighty. Kroky. Ja je chrbát nič. To je jedno. Kamo, ale nejde chrbát. No čo mal? Ja nejaké mytické hovadinky, no. Tak mi. Ja už nespím, no. Ja už som v lobby, za chvíľu. Už som a dostal som 5 bekov, či čo to je. No dobre, ďakujeme, že ste sa dodívali až sem. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite zanechať like, odber a aby som vedel, že sa vám takéto videá ľúbia a môžem natočiť aj viac takéto videá. Takže zatiaľ, čau.